otázku, o kterou mě vlastně požádal kolega, který má na starosti politiku. A protože to vyjde náš rozhovor až po volbách u vás na Slovensku, tak se zeptám, protože vlastně ty si dal před volbami nějaký názor ve videu, kde si ostentativně zahodil brýle. Presne. A mě to vlastně překvapilo, já jsem ti to i psal, že mě to, protože ty si říkal, že chceš být apolitický tehdy, když jsem tě měl ve Fightcastu, chtěl jsem řešit trochu politiku a ty si říkal, to není moje téma, tak mě to vlastně překvapilo. Tak proč? Som aj takýto, že môžem povedať, že apolitický, ale to, že som dal svoj názor a ľudia ma akože linčovali za to, to je akože veľmi zlé na tej strane. A druhá vec, že hovoria, že som športovec a nemám sa starať do politiky. To je jedna vec, že som športovec, ale som občan Slovenskej republiky, som otec a som športovec. Tým, že som občan a otec, tak mám nejaké právo, aby som povedal môj ten názor. Takže pre mňa Peter Pellegrini je osoba, ktorý vlastne sympatický cez televíziu, poznám ho, proste vie sa vyjadrovať a má moje sympatiu reálne. Toho druhého gáča som v živote nepočul o ňom, nevím, že aj existuje a proste preto som hovoril ten môj názor, že to by bolo akože dobre, keby on bol prezidentom Slovenskej republiky. Samozrejme, tí ľudia do mňa púšťali, ale len tí ľudia, ktorí sú na tej druhej strane, to znamená, že oni neberú ten druhý názor, že proste, že veď on môže takisto zobrať ten telefón a natočiť svoj názor a ja mu nič nepoviem na to, lebo to je jeho osobná vec, to každý má svoj názor, to je môj vec. Ja nemôžem mi hovoriť, že som vybitý, zapredanec, že dúfam, že Carlos ťa dobije a že som, no jasné, že som bol tvoj fanúšik, nenávidím ťa, tak si ma nenávidí, tam môžeme oblízať vajca a choď kam chceš, takže absolútne ma nezaujíma takí ľudia, ale hlavne to boli takí ľudia, ktorí majú na sebe okuláre a neviem aké vlajky za sebou, že pomýlení naozaj tí ľudia a mne na tých ľudí nezáleží a tam oni ukážujú ten svoj charakter, že akí sú, keby poviem tú druhú stranu, tak ma hladkajú, že ja je super Atilka, povedal si pravdu, ale necítim to tak, cítim to tak, jak som to povedal a to je aj tak. A druhá strana, že vlastne mali sme tam, keď sme išli do tej politiky už, úplne rozvášnili, lebo tí ľudia ma rozvášnili, lebo za mňa sú tí ľudia stratení a zdechlení. Jak na rovinu, originál. Ty máš to štěstí. Všetkých by som dobil, rozlaťoval by som ich. Reálne. Ktorí do mňa púšťajú. Jasne, rozumiem. A ty máš to štěstí, že i když nadáváš, tak to působí jako milé. To je milé by som ich vyfáckal, ty žobra, lebo do očí mi nepoví, ale napíše mi ty vybitý sem, poď sem a dám ti vybitosť. More, zezadu dosem šlípanie z tých hajcov. Ale to je jedno. Ale chci, že tu tá strana chcel, hlavne keď boli voľby, tak oni ho chceli ako na trón, Pellegriniho. Že vyhrali na trón, nech on ide. A teraz je zase on je na kár, vieš, za kára. Takže každý nech sa stará o seba, ale takisto sa vyjadrili herci, lebo to hovorí, že nepatrí do športu. A keď kuchári vyprávajú kuchyni, to patrí do kuchyne, politika, alebo stavbári, murári, robia to, patrí na stavbu. Vieš, a hneď som rozčulený z toho, takže ja akože reagujem na tých ľudí, ktorí mňa urázali a im odkazujem takto verejne, že môžu mi oblízať vajca a môžu vytreť riť s mojou harze papírom, aby ma podporili. Ďakujem krásne a majte sa. Oblízali ste. Máme málo času. Porád som sa normálne toto rozoštval. A teď, ono se to hodí, já mám nakonec pro tebe takzvané ty asociace, že něco řeknu a co tě první napadne, jestli vystřídej to. Mám jenom 10 slov, budeme rychlí.